Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri novom dieli tzv. Riešiteľského šachu. Pred nami je pozícia, v ktorej biely má samozrejme obrovskú výhodu a partiu by vyhral akýmkoľvek spôsobom, ale my sa skúsime na túto pozíciu pozrieť z takého iného uhlu pohľadu, pretože biely dokáže v tejto chvíli vyhrať partiu na druhý ťah alebo dokáže dať čiernemu kráľovi mat druhým ťahom. Ako na to? Skúste teda si prípadne zastaviť video v tejto chvíli na chvíľočku, porozmýšľať, napísať svoj kandidát alebo svoj ťah kandidát, ako by ste hrali ako biely. Napíšte ho prípadne aj do komentáru a potom si pustite video, že či ste sa trafili alebo ste toto riešenie našli. Takže verím, že ste už napísali váš tip alebo vaše riešenie. No a poďme sa teraz na to spoločne pozrieť. Prečo vlastne riešiteľský šach? Riešiteľský šach je veľmi pekný v tom, že tie pozície vznikajú častokrát také, ktoré by asi v partiách vznikli s veľmi malou pravdepodobnosťou, ale práve čo sa mi na tom páči je to, že núti šachistov alebo ľudí, ktorí majú radi šachy a chcú sa v nich vzdelávať a zdokonalovať, tak núti ich rozmýšľať možno trošku inak, inými smermi, nie takým úplne, že tým konvenčným spôsobom. A to je z môjho pohľadu veľmi, veľmi dobrý ako keby tréning, pretože to otvorí tú vašu myseľ. No a v podstate ten náš mozog sa zrazu dokáže ako keby aj potom pri tej partii otvoriť možnostiam, nad ktorými by sme za normálnych okolností napríklad vôbec neuvažovali a pritom by to mohli byť práve tie najlepšie riešenia. No tak poďme teraz na našu situáciu na šachovnici. A čo sa tu vlastne udeje? Vidíme, že ten čierny kráľ je v takej polomatovej sieti. Jeho pešiak teda by chcel ísť týmto smerom dopredu, ale v tejto chvíli sa on vlastne nemôže pohnúť. To znamená, že akýkoľvek alebo čokoľvek potiahne biely, tak v podstate čierny bude musieť ťahať so svojím kráľom. No a tu je veľmi, veľmi krásne pokračovanie, že ten biely v podstate nebude dávať ani žiadne šachy, ani žiadne také nejaké násilné veci, ale spraví v podstate tichý ťah a je to v podstate tempo. Šachisti vedia, čo znamenajú tempo, pokiaľ náhodou prvýkrát pozeráte takúto ukážku partie, tak tempo je v podstate niečo na ten spôsob, že my síce potiahneme, ale náš ťah veľmi alebo v zásade nezmení tú pozíciu a tú zodpovednosť, že čo sa bude diať ďalej, nechávame na toho súpera. To znamená, že v tejto chvíli biely zaparkuje dámu na H8, úplne sa stiahne do rohu. No a čo môže robiť ten čierny? On môže ísť iba na políčko H5, H4, H3, teda na tento H-stlpec, alebo ešte môže ísť aj na políčko F4. Kdekoľvek sa pohne, tak všade dostane mat. V podstate, keď sa pohne na kdekoľvek na ten H-stlpec, na tieto tri políčka, tak v každom prípade príde strelec na F5 a to je jednoducho mat. Ten král dostáva mat, pretože nikde sa nemôže pohnúť. No a ešte potom je tu iná možnosť, že ten král by ustúpil na F4. No a v tejto chvíli verím, že ste aj vy zbadali a teraz by tá dáma v podstate skočila ako keby tak naspäť a dáva šachmat z políčka D4, nakoľko ten král je opäť v matovej sieti a nemá sa možnosť nikam pohnúť. V podstate ten jeho pešiak G5 tu slúži ako také dvere, ktoré za sebou zabuchol a nemôže cez ne uísť. Takže toto bola jedna taká veľmi pekná, nie je to štúdia, ale vlastne taký riešiteľský šach, že sme si trošku vyskúšali, aj keď je to mat druhým ťahom, ale veľmi, veľmi také netradičné riešenie. Ešte raz teda môžeme zopakovať. Bolo to tempo dámov na H8 a kdekoľvek sa pohne ten král, tak v prípade, že pôjde na H-stlpec, napríklad na H4, tak dostane strelec F5 mat. V prípade, že sa ten král pohne na
na F4i, tak dáma ide na D4i a taktiež je to mat. Priatelia, viem, že sa vám táto dvojťažka páčila, pokiaľ áno, budem veľmi rád za váš like, komentár, takisto odber kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky.